Kde ten Kubo asi tak môže byť? Dajte sa! Sakra, zdrám. OK, takže čaute ľudia, vítam vás u nášho nového videa. V tomto videu si zahráme Airsoftovú challenge. Budeme strieľať na plechovky, ak môžete vidieť. A kto vyhrá... To ešte vymyslíme. Dobre. Takže strieľa sa z tohto podstenia až tam, na tie plechovky. Každý má 6 striel. Budeme to pomaličky vzdialovať. Začínam. 1. Jedna minus. 2 dole. Ešte máš 2 rany. Pekne, ešte posledná. Takže 3 plechovky na 6 rán. No, ja si myslím, že to je dobre. Idem teraz ja a mojich 6 rán, takže ideme na to. Hej. No ja viem, že mi nechcel, preto som si to znova nabil. Jemu nedochádza, že má prázdny zásobník. Menší fail, nedobil si zásobník. Nevadí z toho sa. Musím si vyťahnuť zásobník. Je to tma. No, dobre. Máme guličky. Kde sa ti tu vyťahuje ten zásobník? Ha? My sme to tiež šikovní, je tu tma, takže nič. Posledné 2 rany, takže idem na to. Trafilo, ne? Nespadla, takže netrafila. Tu musím trafiť do hora. Dobre. Je 3 za 6, ako môj brat, nie je to úplne najhoršia otázka. Takže idem teraz ja a môj 6 rán, tak poďme na to. Jaj, dobre. Zašuchla. Zatiaľ 1 z 3. 2 z 4. 2 z 5. 3 z 6. Takže je to remíza, musíme ísť o víťaza. Takže ideme rozstrel, lebo bola remíza, takže zase začínam ja. A každý má tentokrát 4 náboje. A Mačka, choď preč. Bože, ešte mám trest. Tak trest je asi môj. Takže zistilo sa, že jeden mi nevystrelil, takže ideme znova. Opravný pokus. Aj tak to nedám. Musíš si veriť.
No, vedel som. Takže 0 z 4. Teraz je môj. Teraz som na čase ja. Idem to všetko vyhrať. Takže... nevadí. 30 klikov v snehu, to je aj dosť. Tomu ver. Yes. Mám čo robiť. Nevadí. Ale 2 z 4, to nie je zle. Takže idem teraz ja posledné kolo a ešte sme zabudli povedať, že víťaz vyhrá nejakú sladkosť. Ešte nevieme akú, ale bol Mikuláš, takže dačo sa nájde. Takže idem. Dobrá, 2 muchy jednou ranou. To tam bola. Ale nepadla. Ešte máš koľko, jeden? A máme víťaza. Dobre, takže ten, čo prehral, ide robiť trest a ten, čo vyhral, si ide po odmenu. Takže... Ešte vám natočíme ten trest, to bude zaujímavé. No. Ide sa robiť trest. A to je ty kokos, to je riadne chladné, ja nedám ani tých 5. No poď. A to nie je 30. 30. Víti. Ja to chladie, ty ruky. Chodě má ruky, kovno. No ideme, 30. Dobre, počkaj, ja si to robím po 5. No makáme, poď. Tak dobre, no idem. Alebo nie, nejdem. Ideš. Nejdem. Ideš makať, alebo nejdeš? Dobre, idem. Takže vyhral si, takže si ideš vybrať z 2 rúk. Tak z tejto berem. Ale nevyhral si, tak máš toto. Á, dobre, kinderka, to je dobre, to si dám. Dobre, idem si dať. Takže toto uhlie ostáva na mne, to som najhral. A ja si vychutnávam. Takže toto by bol koniec tohto Airsoft videa. Ak sa vám video páčilo, nezapomnite dať like a odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Čaute. Sladká odmena.